Dobre, takže ja vás... Ide to? Hej, super ide. No takže ja vás zdravím pri svojom už druhom, už druhom tutoriáli na HTML. Dneska si ukážeme už nejaké tie kódy, aby tá naša web stránka nejak proste vyzerala. Takže najprv začneme napríklad pozadím. Zmeníme si farbu pozadia. Napíšeme to do body, nie ako tak, ale do tagu, do kódu body. A dáme bg color sa rovno úvodzovky, napríklad, sakra, neviem, napríklad black, ale to neviem, či bude dobrý nápad, ale proste zmení si to na čiernu. Dáme najprv, čo ja viem, purple, že by takto to píše, neviem, no, dáme tomu. Keď napríklad tam budete chcieť kód ako číselný nejakej farby, ja neviem, možno dúfam, že taký je kód. Počkať. Dáme tomu, tak musíte predodať ešte takú tú keby mrežičku, aby sa to zmenilo. Lebo keď to tam nie je, možno sa to zmení, ale nezmení ani. Ako zmení sa, ale musí tam byť, pretože také sa to budú nastavovať nejaké bugy a tak. To je tak, môžem rovno nechať takú farbu. Teraz si ukážeme nejaké efekty na texte. Takže napríklad, keď napíšeme big, ale meno big. Tento text proste bude veľký. Napríklad ahoj. A nebude normál, bude proste veľký. Všetko, čo bude v bigu, bude veľké. Lebo napríklad toto tu, čo teraz napíšem, azdas, či čo, bude malé. A keď to chcem, aby bolo veľké, tak to musím hodiť do bigu. A teraz to bude všetko veľké. Potom B je bold, akože hrubý. Ahoj, a lomeno B. To je hrubé. Možno sa vám to nezdá, že to je hrubé, ale napríklad keby som dal preč toto big, tak už sa vám, tu budete dobre vidno, tu bude dobre vidno. Ahoj, ahoj, všetko normálne vidno, že toto je hrubé. Teraz dáme napríklad i, to je krivý, kurziva, lomeno i, lomeno i, kurziva. A teraz počiarknuté písmo je u. Toto sa nemýlte, pretože napríklad keď chceme dať na jeden text viac efektov, napríklad ahoj, dáme a chceme, aby to bolo podčiarknuté aj krivé, takže dáme i, u a najprv musíme uzatvoriť u, lomeno u, s tým čo končíme, s tým tu tagom, tak musíme hneď aj ukončiť ako prvé, potom ide lomeno i. A keby sme tu mali ešte tu na, že napríklad big, tak potom by išlo big. Tu je podčiarknuté. Keď tam chceme dať farbu, tak na to je kód font color sa rovná úvodzovky, napríklad red a uzavrieme lomeno font a je to červené. Dáme ešte nejaký text a keby som tu na ne uzavrel toto font, tak by sa to celé zbuglo. Proste, pozrite sa. Že by to bolo všetko červené, nie iba toto, nie iba red. Pardon, nie iba ahoj. Musíme pekne uzavrieť, aby to bolo uzavreté proste. Ďalej tam, čo môžeme dať? Napríklad. A ako tam dáme obrázok, na to je kód img src sa rovná úvodovky. A nejaký obrázoček. Napríklad to je PNGčko, malo by to byť tak a tuto je. Keby vám to náhodou nešlo, tak to musíte toto tu tie dve dať do jednej zložky, aby sa to našlo proste. Tak keď vám to pôjde, tak kedy nie, mne to teraz ide, takže som rád. Ďalej, čo tam môžeme dať?
A hej, napríklad keď chceme dať odkaz na nejakú inú stránku, napríklad ja neviem, na Google. Tu dáme, že ako sa bude volať ten odkaz. Napríklad my chceme, že Google. Tak. A presne ten kód, počkajte. Toto celé tam musíme skopírovať, keď to chceme, do úvodzoviek hlavne. A teraz keď na to klikneme, nás to presmeruje na Google. Len trochu počkajme. No a sme na Google. Ďalej tam ešte... Aké napríklad... Aj napríklad... tabuľka. Alebo to si ukážeme radšej neskôr, pretože to bude trošku zložitejšie. Tak... V treťom tutoriáli si to určite ukážeme. Tak dúfam, že som vám pomohol, tak uvidíme sa v ďalšom tutoriáli. Tak sa majte.